Vítame vás v pokračovaní, ja už som našiel aj toto ironové brnko na koňa, armor. Miky, zatiaľ nič, ale ja už nedrvarty. Tu je naša slávna čestka. A v nej to Teraz bolo. Miky povie pár slov. A v nej to bolo, bodka. Aha, ďalší nedrvarty. Vidher. Pozbieraj nedrvarty. Vidher sa ma dotkol do nici. Počkaj. Vezme, len to mi treba. No, takže Tu. Čestka. pokračujeme, máš? Nič, neviem, tu už sme boli. Nerob šok, no. Kde to sme vyšli? Aha, hej, tu sme boli. Ale viem, kde je ďalší hrad. Tak, Poď, Miky. sme do toho. Akože nie ďalší hrad, ale pokračovanie, akože tam môžu byť ďalšie čestky. Nie tu. Tu ešte nie. Počkaj, no ale ty tu. kde si? Ja som sa ti strátil. Portni. Blazemení, spawner na blazemenov. Zničiť im ho treba. Len by sme ich mohli nechať. Ale tak ďaleko. Tiež pravda. Dobre, ničím. Mám blazetičku, to nám stačí jedna. Ale Mám ogora. to čo je za debilina? Tu je skeleton. No veď, oni sa menia na vidr bossov tu. Tu sú vidrovia, pozri sem. Kde si, Noel? Tu rovno sú vidherovia. Nechce sa ťa dotknú. A to sú zlí? No, oni otravujú. A už sa ma dotkli? Aj mňa. Ja skápem. Ja ešte nie. Ja som ich zabil, jo! Z nich padal len koul, nič moc. Ale padajú z nich aj hlavy na vidherbosa. Ja mám jednu hlavu, lepka smrto, kostnica. Ukáž ho, dajú do ruky. Ešte dve a môžeš urobiť videra. Pozor, tu gast palí. Ale keď urobíme videa, tak bude s nami? Nie, on bude proti nám, ale v pekle ho urobíme a potom dostaneme Netherstar a môžeme si urobiť beacon. Beacon? Poď, nie že ju strátiš, Miky. Neboj sa. Je to v pevných rukách. Tento diel asi na dneska bude posledný. Prečo? Tak za dneska sme urobili dosť veľa dielov. Neukončil sa už aj náhodou? Nie. 3 minúty máme len. Ešte robíme aspoň jeden alebo dva. A to sa potom zase dlho bude updateovať. No a však ja tu teraz týždeň nebudem, tak máš na to týždeň. OK. Takže zatiaľ platí ku tebe. No môžeš. Napíšeš mi ešte tú adresu, hej. Čiže toto, môžeme sa stretnúť takde vedľa Oradka. Abo vieš čo, tam kde je Orátko, ako hneď je tam Orátko. Tá Ako cesta. začína sa dnúka, Oradko? Hej. Mám polku srdiečka, Noel. Tu máš meso, kde si? Nie, portni ma na teba, bo som spadol. Díky. No to iba železný armor, ja som raz našiel diamantový armor na koňa. A na čo vlastne slúži ten železný armor? No to ti pridáva armor na koňa, že by ťa tak rýchlo nezabíjali na ňom. Jaj. A na ňu môže sa zabíjať? Ako byť na koňovi, ako jemu to len bude... Česka! Máš? Hej. Čo v nej? Yes! Železný armor, 3 diamanty a ďalšie sedlo. Portni! Sdúli, mám 3, vieš čo som bolo v tejto česke? Zlatý armor na koňa, 3 diamanty a jedno sedlo. Tu v tejto. Choď rýchlo do homu a portni sa potom. Prečo? Chce zomrieť s tými diamantmi? Nezomrem.
Ešte ja si tu pripravím game mode, hej, že keby som zomieral. Že napíšem rýchlo game mode. No, ale nepodvádzame. No ale bože môj, keď horím s tým, no to si zabijú. Si vykrtím krík. Si vykrytím krík. Chápeš? Nie. Si vykrytím krík. Portni sa na mňa. Alebo ja na teba, zle som povedal. Ja už asi idem domov. Ako myslíš domov Čo? v Minecrafte? No? Ja, okej, no tak sa potom ma portni. Kedy? Teraz. A to, že idem home. Duli, ty budeš mať ten železný, hej? Ty mi ho daj. Takže kde je tvoj koník tu? Pozri, jak vyzerá tvoj. Teraz Krásne. sa pozri na môjho. Vypoznutý. Díky. Nerob. Tu do hornej čestky dávam všetko, čo som tu našiel v tom netheri. Ešte tu není všetko, ešte tu mám 3 veci. Ja som... Nasaď tie Miky radšej. Čo? Netherwarty nasaď. Ja sa vždycky portujem tam, kde nechcem. No okej, už som. No ale mi ich daj. Čo je tu v českej hornej. Máme málo toho. Čoho? Sme málo zobrali. Soul sandu. No a vedel baru nasaď. Daj mi jeden netherwart. Abo aj 2. A čo ideš Idem robiť? urobiť elinky na weakness. A urobil si už... Toto? Ty si už urobil, jak sa to povie? Oči také? Nie, Barič? presne. Hej, daj mi 2 netherwarty, kde si. To poduli. Hoď mi 2. Tu vyter hlavu si daj dole. Prečo? Vyzeráš nejak magor. A kaktusy treba ísť skútať. Nechajme, dokým všetky budú kaktusy. No veď už sú. Úplne všetky? Do jedného? Áno. Dobre, takže pôjdem už. Počul si to? Na. Ha. Hej. Až tuto smrdí. Dúfam, že to nebolo počuť na videu. Bo keď hej, no to nech ma ten koň kopne. Bum by ťa A kopol. hlavičku. Teraz by ťa bum kopol. A zajtra ráno o koľkej by sme išli? Neviem, ako keby si mohol. Ja môžem ísť aj o 11, vieš. No ja zajtra budem dlho spať, lebo ja z tej chaty vôbec nevládzem. No tak okolo tej jednej. Môžeš aj tak okolo 11. priorať. Počkaj, o koľkej budeš mať obed? Ja o 12. Aj my, takže tak okolo 1, fakt. OK. O 1 pred oránkom, ale že budeš. No ja prídem. Ja s tým problém nemám. Kúkaj, už jeden skoro vyrastol. Fez rýchlo, ne? Že v polke. Tu je toto urobené, že fez rýchlo. Treba urobiť dvierka. Vieš čo, ja... Máme weakness. Dobre. Počkaj, treba urobiť hadzací. Že sme ich mohli urobiť 3 villagerov si. Zlaté jabka už len treba urobiť. Máme len jedno, ešte jedno zlaté jabko treba. A máme dosť zlata. Tak, a už len treba počkať na noc a urobiť si villagerov. Ale musíte mu utekať, nie že ho zabiete, lebo to bude trvať minútku, hej? Dokým sa zmení. Takže ho zavrieme do nejakej budovy. Villagera si ideme urobiť. Tu urobím nejakú takú blbú budovu.